Progresívno-mediálna nenávisť opäť strieľala. Najskôr Robert Fico, potom Donald Trump a teraz Charlie Kirk. Zavraždenie konzervatívneho lídra, ktorý sa postavil proti liberálnemu diktátu, je ďalším útokom na demokraciu. Charlie Kirk, rovnako ako Robert Fico, hovoril o tradičných hodnotách, o dvoch pohlaviach, o pokoji v normálnom živote pre obyčajných ľudí. Obaja sa postavili proti progresívnym experimentom a obaja sa stali terčom. Jeden bol postrelený, druhý zavraždený. Možno si poviete, že sa nás to netýka. Ale ja hovorím presný opak. Lebo základ je rovnaký. Ideológia nenávisti, šírená liberálnymi médiami, ktorá z ľudí robí vrahov a z politického boja krvavý zápas. Samozrejme počkáme si na výsledky vyšetrovania v Spojených štátoch amerických. Dá sa však predpokladať, že šlo o politický motív rovnako ako v prípade Roberta Fica. Možno budeme prekvapení, čo všetko sa ešte dozvieme. Aj na Slovensku sme sa až postupne dozvedeli o prepojení útočníka Cintulu na politickú stranu Demokrati. Vtedy sa ukázalo, že celá ich hra na slušnosť je iba maska. A ja sa pýtam, dokedy budú médiá šíriť nenávisť v spoločnosti? Situácia je už dnes tak vyhrotená, že je len otázkou času, kedy sa objaví ďalší Cintula. Pre dôkaz nemusíme chodiť ďaleko. Stačí, ak si otvorím moje správy na Facebooku. Toto sú slová, ktoré mi posledné dni píšu ľudia, ovplyvnení progresívnymi médiami a politikmi. Nadávky, výsmech, priania smrti. Toto nie je normálna diskusia. Toto je živná pôda, z ktorej sa rodí ďalšie násilie. A práve z takéhoto prostredia vzišiel Cintula a môže z neho vzísť aj ďalší útočník. Táto vražda je varovaním. Progresívna ideológia už nie len rozdeľuje, ale zabíja. Ničí rodinu, vieru, národ a pokoj. Slovensko sa preto musí rozhodnúť. Necháme sa vtiahnuť do špirály nenávisti, alebo ochránime mier a normálny život pre naše deti.